Ahojte, milovaní. Pozdravujem vás z Long Beach, čo je asi hodina z Los Angeles. Som pred Queen Mary. A za mňou je ohňostroj, lebo asi pred 5 minútami sa začal rok 2013. Alebo ako channelerka Aisha Noor, ktorej články prekladám na mojej facebookovej stránke, povedala, že sa začína rok 1. Pretože my vstupujeme do nového veku. Kedy sa všetko to, čo sme sa počas všetkých tých životov tu na Zemi, ak teda pripustíme, že existovali minulé životy, prijali, želali, na čom sme pracovali, kde sme smerovali. Všetko sa to dialo energeticky. Wow. V takzvanej neviditeľnej forme, ale tento rok sa nám dôjde aj v našej fyzickej realite. Na to, čo nám nový rok prinesie, na všetko, čo sa stane, aj keď to bude určite náročné, ale my sme teraz už dobre vybavení, pretože sme tak veľmi veľa na sebe pracovali. A bude to nádherné. Bude to náročné, ale my sme na náročné zvyknutí, lebo iba cez tie náročnejšie veci, iba cez to, keď sme tlačený dopredu robiť veci, ktoré sme predtým nikdy nerobili. Iba tak dokážeme vytvoriť nový svet, ktorý ja pevne verím sa nám v tomto roku 2013, ktorý sa práve začal, podarí vytvoriť. Prajem vám všetkým veľa lásky, šťastia, zdravia, vytrvalosti, sily, hojnosti. A nezabúdajte, že sme v tom všetci spolu, že si navzájom pomáhame. A teším sa na to všetko, čo nás počnúc dnešným dňom čaká. Happy New Year!